Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Rokovanie mestského zastupiteľstva, ktoré si dovolil zvolať na dnešný deň s tým, že sa nám javilo ako potrebné čo najskôr zvolať zastupiteľstvo na základe jednotlivých bodov programu, ktoré máme tam zaradené, pretože skutočne sú to veci, ktoré by nebolo dobré, aby boli zbytočne odkladané. A najskôr teda by ich prerokovalo zastupiteľstvo, ktorým sa aj vyjadrilo. Takže dovolte mi teda predložiť návrh na program rokovania dnešného zastupiteľstva, tak ako vám to bolo doručené v materiálu. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, respektíve doplnenie bodu programu rokovania? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som dal hlasovať o návrhu programu dnešného rokovania tak, ako máte materiál prečasne, ako hlasujeme v programe. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dovolte mi teda, aby na dnešnom rokovaní som navrhoval, aby pracovali komisie v takomto zložení. Návrhová komisia ako predsednička pani poslankyňa Niženka Daniela Repiska, členka pani Mária Lúčiska a druhý člen pán Miroslav Obrtlík, mandátová komisia Niženka Kazimírová, Niženka pán Banko a pani poslankyňa Hrica. Budeme hlasovať osobitne o návrhe komisii. Máte k tomuto návrhu, ktorý som prednesol, nejakú pripomínku, iný návrh? Pokiaľ nie, dovolím teda, aby som prednesol návrh na hlasovanie o zložení návrhovej komisie, tak ako bola prednesená, poprosím vás, hlasujem o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa už nezdržal, nikto nie je proti. Dobre, budeme hlasovať o zložení mandátovej komisie. Poprosím vás, máte niekto nejaký doplňujúci návrh alebo pozmeňujúci návrh, čo je proti tomu, ktorý som predniesol? Pokiaľ nie, tak budeme teda hlasovať o návrhu na uznesenie na zloženie mandátovej komisie, tak ako som predniesol. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za hovoriteľa zápisnice pani poslankyni Niženku Danielu Repisku a zapisovateľku pani Niženku Mondrkovú. Z procedurálnych otázok by to bolo všetko, čo sa týka prítomnosti na dnešnom rokovaní. Poslanci, ktorí nie sú prítomní, sa ospravedlňujú, akorát pán poslanec považan, ten ešte na ceste, takže každý chvíľu by mal prísť, pretože držal sa niekde cestou v nejakej zápche. Dobre, takže budeme pokračovať, sme teda označené schopné. Budeme pokračovať a hneď v druhom bode, to je prvý nehnuteľnosti na zákonanie z majetkou mesta. V tomto bode máme hneď prvý materiál, aj to žiadosť spoločnosti FR Invest, Stanovická. Tento materiál predkladá pani vedúca správy majetku, pani Žilka Peťková, nech sa páči. Ďakujem. Spoločnosť FLR Invest požiadala mesto o uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na pozemku CKN parcela číslo 2000/2. Ide o pozemok, ktorý sa nachádza na Bystrickej ulici v Žarnovici v blízkosti areálu KOB jednota a železničnej trate. Spoločnosť na časti uvedenej parcely plánuje vybudovať prístupovú komunikáciu k stavbe, ktorú bude realizovať v areáli bývalej Pozany pod názvom Obchodné centrum Hexagon, prvá a druhá etapa, areál Pozana. Predpokladaný záber mestského pozemku na vybudovanie pozemnej prístupovej komunikácie je približne 14 m2.
Odporúčame žiadosti vyhovieť. Pre účely stavebného konania odporúčame so žiadateľom uzavrieť zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Vecné bremeno navrhujeme zriadiť bezodplatne za podmienky, že pozemná prístupová komunikácia vybudovaná na pozemku vo vlastníctve mesta ostane verejne prístupná a je užívanie žiadateľom nejakú neobmedzí. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči. Tak, a už sme vlastne všetci, tu pán kolega na začiatku. Takže, aj rýchlo pán poslanec Kovážan sa realizoval, trošku opozdnejší, už máme tu, takže ešte sme tam poznejšie zostali. Tak, čo sa týka tejto žiadosti, všetko pani vedúca? Áno. Ja mám taký doplňujúci údaj, pretože je potrebné, aby pre celú túto realizáciu výstavby toho projektu, toho obchodného strediska Hexagon, boli vybudované pozemné komunikácie tak, ako to bolo stanovené aj v stanovisku, či už teda dopravného inšpektorátu a aj odboru dopravy, aby boli tam štandardné podmienky zabezpečené pre fungovanie, zásobovanie týchto predajní a samozrejme že aj pre bezpečnosť a parkovanie a pohyb osobných motorových vozidiel. Bohužiaľ, tých pár metrov štvorcových tam firma nás požiadala, aby sme sa teda vyjadrili, pretože už len tento malinký diel, ktorý tam je, je ten sporný v tejto čierno-bielej prílohe, tam vidíte presne ten cvik, ktorý je tam vyznačený na tej ceste. Tak to je vlastne majetok mesta, ktorý zasahuje pod tú cestu. Nedalo sa im to posunúť ani do inej strany, pretože tu sú mnohí vlastníci, ktorí buď sú neexistujúci, alebo nie tam založení len vlastníctva, takže preto sa obrátili na nás. Pri tom rokovaní oni sa vyjadrili, že stavbu chcú zrealizovať na vlastné náklady s tým, že od mesta nebudú požadovať žiadne iné spolufinancovania. Potom po realizácii a skladovaní tej stavby by ju bezodplatne previedli do majetku mesta ako miestnu komunikáciu, čo si myslím, že vzhľadom aj na ten zámer, ktorý tam bude zrealizovaný, si myslím, že je to z ich strany veľmi dobrá ponuka. Takže z mojej strany asi všetko. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, nech sa páči. Pokiaľ nie, tak dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a dám hlasovanie na uznesenie. Je mestské zastupiteľstvo schváluje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujem o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa neopozal, nikto neopozal. Druhá žiadosť, ktorá tiež je dosť naliehavá v tomto bode, ale je to žiadosť Speedway klubu. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku, pani Jessica Peťková. Nech sa páči, pani. Ďakujem. Speedway klub Žarnovica požiadal mesto o doplnenie uznesenia číslo 73/2020 ohľadne najmu nehnuteľnosti v mestskom športovom areáli v Žarnovici za účelom organizácie pretekov na plochej dráhe, nakoľko v čase schvaľovania mestského zastupiteľstva nebol ešte známy ďalší termín medzinárodných pretekov, ktoré chce Speedway klub Žarnovica organizovať v sobotu 12. septembra 2020. Žiadosti Speedway klubu Žarnovica odporúčame vyhovieť a prenechať mu nehnuteľnosti v mestskom športovom areáli do nájmu za účelom organizovania a konania pretekov jazdcov na plochodrážnych motorkách v sobotu dňa 12. septembra 2020 za tých istých podmienok, ako boli schválené uznesením číslo 73 z roku 2020 zo dňa 24.6.2020 za účelom organizovania a konania pretekov jazdcov na plochodrážnych motorkách dňu 16. augusta 2020 a 13. septembra 2020.
Za týmto účelom navrhujeme zmenu, respektíve doplnenie uznesenia číslo 73/2020 Mestského zastupiteľstva zo dňa 24.6.2020, tak ako je uvedené v návrhu uznesenia. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, odvorím odvárať, pretože rozdíl rozprávu, ak nie je nejaký dotaz, pripomínku, niekomu niečo nejasné. Pokiaľ nie, dovolte, aby som skončil rozprávu. A nechal hlasovať návrh na uznesenie tak, ako to máte uložené v texte, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje poprosť vás. Hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem, nikto nedrvá, nikto nie proti. Takže my sme sa postupne dostali k bodu číslo 3 a to je zmena rozpočtu. Tento materiál predkladá pani prezidentka Mestského úradu, pani magistra Monika Rybárová. Nech sa páči, pani prezidentka. Rozpočtovým opatrením číslo 8 sa navrhuje upraviť rozpočet mesta na rok 2020 následovne. V príjmovej časti rozpočtu sa po ich povoleným prekročením rozpočtu finančné prostriedky z fondu minulých rokov vo výške 120 000 eur. Tieto finančné prostriedky sa vo výdavkovej časti navrhujú použiť pod programom 0101 podporná činnosť, a to vo výške 10 000 eur na obstaranie kapitálových aktív program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Žarnovica. V roku 2020 končí platnosť aktuálneho PHSR a v zmysle zákona číslo 539 z roku 2008 o podpore regionálneho rozvoja je existencia PHSR podmienkou pre získanie zdrojov zo štátneho rozpočtu a doplnkových zdrojov pre rozvojové projekty obcí a miest. Spracovanie je motivované predovšetkým potrebou koncepčného, cieľavedomého a transparentného riadenia a rozhodovania. Snaha čo najefektívnejšie riešiť problémy výzvy a rozvoja. PHSR mesta Žarnovica pre roky 2021 a 2027 bude spracovaný v súlade s platnou legislatívou, metodikou tvorby a implementácie programov hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja regiónov, programov rozvoja obcí a skupín obcí s uplatnením princípov udržateľného smart rozvoja s uplatnením princípov komunitného plánovania, zapojenia verejnosti do plánovania a uplatnenia princípov partnerstva. Ďalej, v programe 1501 Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti a to vo výške 110 000 eur. Keďže nižšia časť objektu zdravotného strediska pôvodne slúžila ako garáže a garáže boli stavané postupne ako prílepky ďalších stavieb garáží už postaveným garážam. Táto skutočnosť sa prejavila pri nesúrodej a nejednotnej konštrukcii objektu. Pôvodnému využitiu stavby ako garáže zodpovedali aj existujúce základy a stropné konštrukcie. Po odovzdaní staveniska začal 1. júna zhotoviteľ so stavebnými prácami na stavbe. Ako prvé začal zhotoviteľ realizovať v zmysle projektovej dokumentácie časť realizačná statika odkopy základov nižšej časti objektu od strany štátnej cesty. Pri odkopoch bolo zistené, že základové konštrukcie nezodpovedajú stavu zistenému pri výkopoch sond a predpokladom pri vypracovaní projektovej dokumentácie. Čiastočne je objekt založený na betonových základových pásoch, ale väčšia časť nižšej časti objektu je založená len na kamenných základoch. Na základe zistenej skutočnosti bol na stavbu prizvaný statik. Po obhliadke statik vypracoval nový návrh zosilnenia základov a aj návrh postupu realizácie prác po etapách. Postupným rozobraním existujúcich základov a ich novým vybudovaním. Na základe zisteného stavu a navrhnutých opatrení bolo nevyhnutné ambulancie lekárov vysťahovať. Dňa 15. júna boli presťahované ambulancie lekárov z nižšej časti objektu zdravotného strediska a zhotoviteľ začal realizovať aj odkopy základov od spevnenej plochy v areáli strediska a začal aj s prácami na demontáži strešnej konštrukcie. Pri prácach bolo zistené, že základy aj z tejto strany stavby sú zhotovené len z prekladaného kameňa. Opätovne bol na obhliadku stavby prizvaný statik. Pri demontáži krovu bolo zistené, že v jednotlivých častiach medzi nosnými stenami sa strieda drevený strop so stropom s keramickými úložkami. Počas realizácie sa stalo, že drevené časti neboli nosné a došlo k ich samovolnému zrúdeniu. V jednej časti stavby bolo zistené, že stropná konštrukcia je diahlami z ocelovej pásoviny zavesená na strešných väzníkoch.
projektovej dokumentácii sa pritom uvažovalo s odstránením strešných väzníkov, ale so zachovaním jestujúceho stropu. Vzhľadom na zistené skutočnosti sa dňa 29. júna uskutočnil kontrolný deň aj za účasti poslancov mestského zastupiteľstva a členov stavebnej komisie. Súčasťou kontrolného dňa bola obliadka stavby a zhodnotenie jestujúceho stavu rekonštruovaného objektu po odkrytí základových konštrukcií a stropných nosných konštrukcií. V zmysle úloh kontrolného dňa statik inžinier Michal Fronk vypracoval a dňa 1. júla odovzdal statické zhodnotenie stavby. V závere zhodnotenia statik uviedol, že zo statického hľadiska je nižšia časť objektu radená ako vysokoriziková, teda je v havarijnom stave a môže dôjsť k úrazu počas demontáže znitých častí stropu. A v dôsledku uvedených poznatkov doporučil garážovú jednopodlažnú časť objektu kompletne odstrániť a vybudovať na novo. Všetko? Dobre, kolegyne, kolegovia, vzhľadom na ten stav, ktorý bol teraz v skutočnosti už prednesený aj pani prednostkou, vtedy sme sa dohodli aj s dostavným dozorom, že bude potrebné detaľnejšie oboznámiť zastupiteľstvo s tým stavom, ktorý tam je skutočný, ktorý nikto nečakal a nedal sa ani predpokladať, že tam skutočne sme sa stretli s takými abnormalitami, kde skutočne ani tie soldy, ktoré tam boli vykonané, takto nepredpokladali, že ten stav je taký, aký skutočne tam bol. Takže na tom kontrolnom dni, ktorý je aj zápis, tam tí, ktorí tam boli prítomní, tak sa oboznámili a tie veci, ktoré neboli jasné im, tak sa priamo pýtali aj statika a samozrejme, že ešte aj stavebného dozora, aký bude následne postup, alebo teda ako by sa mohlo ďalej pokračovať. Takže až by ste teda dovolili, ja som k tomuto dnešnému rokovaniu, tak aby ste mali skutočne úplne detailné a presné informácie, pozval aj pána Hudeca, ktorý je projektový manažer, ktorý priamo má na starosti celý tento projekt. Čo sa týka projektu ako takého, aj komunikácie s riadiacim orgánom a všetky administratívne úkony s tým spojené. A pán Žiž Žišiak je vlastne z oddelenia výstavby investícií mesta Mestského úradu ako stavebný dozor na tejto stavbe, ktorá je predmetom aj dnešného rokovania v súvislosti s dodatkom samotným rozpočtu. Čo sa týka ešte k tej zmene rozpočtu, tam ešte taká jedna poznámka, že skutočne tento rok nám končí program hospodárskeho sociálneho rozvoja a tým, že sa pripravuje plánovacie nové obdobie na čerpanie 2021 až 2027, tak je potrebné, aby znovu mali mesta a obce platné programy hospodárskeho sociálneho rozvoja a preto sme sa rozhodli, že by sme na to využili kapacity našich univerzít, respektíve tých katedier, ktoré sa špecializujú na takéto programové dokumenty, ktoré sa týkajú samotného rozvoja či už aglomerácií alebo aj širších území. Takže momentálne my tie peniaze potrebujeme dostať do rozpočtu, pretože prvé nejaké vstupné rokovania boli na úrovni pani prednostky, aj projektového manažera pána Hudeca na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici, kde pravdepodobne budú pokračovať tie rozhovory aj ďalej o možnosti spolupráce pri spracovaní takéhoto dokumentu. V minulosti sme využili kapacity akademickej obce, až si pamätáte, Centrum revitalizácia centrálnej mestskej zóny, to bolo v spolupráci s Prešovskou univerzitou, takže teraz možnosť vyskúšame možno nejakých iných pre túto spoluprácu. A samozrejme, je to prieskum, ktorý zatiaľ sa robí pre vhodného nejakého zmluvného partnera. Takže z mojej strany všetko. Ja by som teda na úvod poprosil pána Hudeca, chcete niečo doplniť, alebo by ste uvedli takú postupnejšiu alebo detaľnejšiu tú chronológiu, alebo budete reagovať na prípadne nejaké otázky a odpovede, ktoré by boli zo strany člena zastupiteľstva.
povedzte sám, chcete nejak uviesť problematiku alebo... Tak ja rozmýšľam, čo sa týka tej stavebnej časti alebo tých stavebných postupov, tak to odznelo. Myslím si, že skôr by som reagoval na otázky, ak by boli či už k tej administratíve, alebo potom aj k stavbe, potom spoločne s pánom Šišiakom. Dobre. Pán poslanec Uber, nech sa páči. Ja k tomuto navýšeniu, ktoré dneska máme predložené na zastupiteľstve a bolo zvolené kvôli tomu zrejme aj mimoriadne zastupiteľstvo, nebudem o tomto hlasovať, lebo po poráde s právnym zástupcom mi bolo odporúčené, aby som nehlasoval, aby som sa nepodielal na tomto. Poviem to aj na zdôvodnenie tým, že bol urobený projekt a nie za málo peňazí a súčasťou toho projektu malo byť zrejme urobený aj statický posudok, nakoľko budovy, ktoré sme išli predstavovať, boli staré, neboli od nich nejaké technické dokumentácie, proste mal sa ten projekt urobiť od samého začiatku od A po Z a súčasťou toho projektu mal byť vraj údajne aj stavebný a aj statický posudok. Takže ja nechcem sa podieľať na nehospodárnom nakladaní s majetkom mesta a tým pádom ja vôbec dneska nebudem hlasovať o navýšení 120 000 eur za statický posudok, ktorý bol robený dodatočne. A takisto poviem, že nebudem sa zúčastňovať hlasovania ani na ďalších navýšeniach, ktoré prípadne by sa zrealizovali pri tejto stavbe. Pre mňa je proste projekt projektom, tam bola nejaká suma, tam som očakával, že bude aj spravený statický posudok, všetko, že to je proste niečo, lebo keď dostaneme prostriedky niekde z únie alebo proste z nejakých fondov, tak veriem, že my máme nejakú spolúčasť mesta a táto spolúčasť na miesto 5% sa môžu šplhať nejakú 25%. A jednoducho ja odmietam o tomto hlasovať, ako keby som tu dneska ani pri tomto rokovaní nebol, pri tomto jednom bode. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pán, len na opresnenie, tam je tento projekt o 110 000, nie o 120, ale to už asi zrejme je o tom, ako pozornosť venujeme tomu, čo sa prerokoval. Pán kolega Hudec, chcete na to zareagovať? Tak, počnem. Mohol by som asi spomenúť to, čo som spomínal už na predchádzajúcom zastupiteľstve, že asi aj z toho statického posudku odznelo, že pri všetkej pozornosti a snahe tieto veci, ktoré sa objavili teraz, nebolo možné identifikovať pri tvorbe projektovej dokumentácie. Takže ono sa to celé objavilo až tedy, keď boli obkopané, bola tá budova obkopaná, takže to je asi to k tomu, že... Dobre, teda keď ste toto teraz povedali, dávam priamo otázku. Stavali sme budovu na zelenej ploche, proste na nejakej ploche, kde ideme kopať základy, základovú dosku, ťahame múry, stávame strechu, alebo sme robili niečo, čo už tu stálo, čo sme nemali poriadnu technickú dokumentáciu a od čoho si myslím, že bolo psov povinnosťou v prvom rade robiť projekt, v tom zmysle, že tam by mal byť statický posudok, lebo už len samotné vkročenie do tej areálu, do toho areálu, jak si vypovedali, alebo do tej budovy, bolo vysoko nebezpečné aj pre ľudí, ktorí by sa tam boli pohybovali. Takže ja toto neberiem z vašej strany, že dodatočne sme niečo robili. Ja si myslím, že to malo byť súčasťou projektu. Opýtam sa, prečo to nebolo súčasťou projektu. Ďakujem. Súčasťou projektu, zadaním bola projektová dokumentácia pre stavebné povolenie a súčasťou tej projektovej dokumentácie bol aj statický posudok, ktorý bol teda zdá sa vypracovaný tak, aby stačil pre získanie stavebného povolenia, ale už viacej informácií nám nepodal. Čiže ten statický posudok, ktorý tam bol, bol spracovaný tak, ako bol a tým pádom naozaj tie problémy sa objavili až po odkrytí samotných základov. Pán Šišek, nech sa páči, že ste hovorili na stavbách. Z časového hľadiska projektová dokumentácia bola robená niekedy v roku 2018 s tým, že ešte objekt bol užívaný so stavebnými prácami, dovtedy sa riešili nejaké dáme administratívne veci, ako je získanie dotácií, respektíve stavebné povolenie a ostatné veci. Dovtedy ordinácie normálnym spôsobom fungovalo, nedalo sa prísť do nich a riešiť to, že začneme otĺkať omietky a zisťovať skutočný stav konštrukcie, ako boli stropy, ktoré sa nedali identifikovať, aké boli.
takisto základy bola smola, že keď sa robili sondy, sa sondy spravili na tých miestach na, z jednej strany na čele a z druhej strany v polovici objektu. Zrovno tam, ako bolo spomínané, boli tie základy, ako by som povedal, v najlepšom stave. To, že sa sú není také po celej ploche, sa ukázalo v podstate, až keď sa začalo so stavebnými prácami. Takisto počas stavebných prác, keď sa začal rozoberať krov, sme zistili skutkový stav tých stropných konštrukcií. A navyše s tým, že keď boli to pôvodné garáže, zrejme tam boli veľké brány, a ktoré boli dodatočne domurované alebo zamurované, pri stavebných prácach už začalo dochádzať k praskaniu stien. Čiže toto bolo všetko zhodnotené až počas realizácie. Tieto veci sa nedali zistiť pri tvorbe projektovej dokumentácie, keď tie ordinácie normálnym spôsobom fungovali. Niektoré miestnosti boli obložené aj obkladom a tak ďalej. Samozrejme stropy od spodu v niektorých miestnostiach bol sádrokartom natiahnutý. To sa nedalo jednoducho poznať. Bez toho, aby sme nejakým deštrukčným spôsobom nezasiahli do tých priestorov, do tých stien. Takže to je asi na upresnenie toho, prečo toto nebolo až tak dotiahnuté. Nech sa páči, že pán Kolík. Ešte sa opýtam, keď ste povedali, že presne boli sondy navrtané v tých miestach, kde to bolo v poriadku. Je to úplná náhoda, lebo to proste neviem si predstaviť na celom tom objekte, že zrovna navrtáte to, čo je v poriadku a všetko ostatné je tak, že vám sa to jak z domček z karek zrúti, kde sú tam není základy, proste ako, to je úplne pre mňa také, že z 5% zrovna navrtám to a robím sondu presne tam, kde je to úplne v poriadku, ale 95% zbytku bude akože zlý. Zdá sa mi to zvlášť. Pán inžinier, ešte pokiaľ vy odpoviete, tak tieto veci bolo možné vidieť priamo. Tieto veci sú všetky zdokumentované, pretože je podrobne vedený stavebný denník, pretože riadny orgán neschváli žiadnu zmenu projektu, pokiaľ nemá detailne jasné, v akom stave sa ten objekt nachádza a či je možné vôbec v tom projekte pokračovať. Takže je to presne o to, o čom hovoril aj pán inžinier Šišiak. Čiže napríklad na tom kontrolnom vnitri, ktorí tam boli, a dalo sa im prísť, tak v tej časti, ktorá je tá prístavba, tá kde je teraz tá vyťahová šachta, ktorá sa teda vlastne tak či tak mala demolovať, tak tá bola v najlepšom stave. A tam sa samozrejme, že robil tá vykopová sonda, pretože je to najbližšia časť tej stavby k pôvodnej stavbe, aby sa vedelo, akým spôsobom je aj napojená tá stavba a akým spôsobom je aj teda v zemi ukotvená. Takže tam to bolo vidieť a tie fotografie sú všetky k dispozícii a sú detailne nafotené, v akom stave, aké obrovské rozdiely boli v tých jednotlivých častiach tej budovy. A čo sa týka toho stropu a tej stropnej konštrukcie, tam jednoducho nebol prístup do toho stropu, tie ambulancie boli v prevádzke a projektová dokumentácia od toho nebola žiadna, ale fotografická dokumentácia je celá, pretože skutočne v jednej časti je strop keramický na tej prvej prístavbe a v druhej časti stavby je strop zavesený na závetnicových tyčiach o krov. To je proste unikom, to ešte asi Alokdaj videl, že takto sa dá niekde spraviť strop. Ale ja ešte nechám priestor pánu inžinieru Šišiakovi, ja som len chcel presnejšie a detailnejšie popísať ten stav, pretože pán inžinier Šišiak ešte dopovedzte alebo odpovedzte pánovi poslancovi Hubertovi na to, čo sa pýta. Z toho hľadiska, kde boli kopané sondy, ak sa pamätáte, tá stavba bola z dvoch strán bola asfaltová plocha, to znamená z tohoto. Tým, že bola stavba užívaná, sa tie asfaltové plochy do nich sa nezasahovalo. A sondy sa kopali tri od strany Bystrickej ulice. A zhoda náhody je tá, že sme ich vykopali na najrizikovejších miestach, alebo statik ich posudzoval. Na jednom rohu, na druhom rohu, v strede objektu. A zrovna to bolo to, že tie rohy boli dobre spravené, aj tá stredná časť, kde sa robí dneska vyťahová šachta, ktorá bola zrejme posledná budovaná, boli tie základy najkvalitnejšie alebo kvalitné spravené.
Takže statik, alebo teda pri posudzovaní tých základov sa vychádzalo z toho, čo bolo vidno len na tej strane od ulice Bystrická. Pán Hofmann, nech sa páči. Teraz tu odznelo z tvojich úst, pán primátor, a poviem ti, čo odznelo. Trošku tak medzi riadkami, kto vie čítať, tak si prečíta jednu vec. Nebola technická dokumentácia od budovy. Čo to znamená? V Hodruši Hamroch som prerábal bytový dom o 6 rodinách, je to 6 bytovka. Bez technickej dokumentácie budovy som si nemohol podať ani len návrh na stavebné povolenie a nebolo by mi schválené. Technická dokumentácia, to znamená, objekt má nejaké rozmery, objekt má nejaké výšky, stropov, všetkých tých vecí, má nejakú hrúbku stien. Proste toto ma teraz zarazilo, čo si povedal, nebola technická dokumentácia od budovy a my sme realizovali projekt. Ja neviem, stavebný úrad by nebol dal stavebné povolenie na tú bytovku, keby som nebol najprv podotýkam pred samotným projektom, si robil technickú dokumentáciu tej dotyčnej stavby. A ja neviem, no tak zrejme u nás to asi ináč v meste funguje, keď technická dokumentácia od budovy nie je a napriek tomu niečo riešime a dostaneme povolenie. Ďakujem. Pán kolega, máme sa takéto premádzania sa. Bol treba prísť a možno sa rozprávať s ľuďmi, ktorí svojim podpisom nesú zodpovednosť za akékoľvek postupy práce. A až niekto myslí, že ten pán inžinier Fronk, aby som až ma popravte, keď som povedal dobre Fronk, až pán inžinier Fronk sa pod niečo podpíše, tak jednoducho za to nesie aj zodpovednosť. Tu sa my môžeme rozprávať o všetkom, o našich dojmoch, pocitoch a rôznych retorických prejavoch, ale jednoducho toto sú ľudia, ktorí sa musia zaujímať faktov a tie fakty nepustia. A nepustia je niečo rozdielne, že keď niekto pod svojím podpisom a nesie ťarku zodpovednosti za všetko, čo tam uvedie, včetne nejakej škody spôsobenej, navyše, ako sa hovorí, nakladaním s verejnými zdrojmi a neviem s čím všetkým a možno aj s fondom z Európskej únie, tak jednoducho si toho musí byť vedomý. A včetne teda aj čo sa týka ohrozenia zdravia, eventuálne na tej stavbe, lebo tam sa robia presne aj technologické postupy, postup pri stavbách ako takej sa vypracoval ešte aj takýto plán bezpečnosti. A to nie je jednoducho sranda, tí ľudia nemajú to jednoduché a ja si ich vážim, pretože bez nich by sa nedali žiadne tieto stavby realizovať. A to, že nebola technická dokumentácia, no tak nikto nemá ešte tie rentgenové oči, pretože by sme najprv museli porozoberať celú tú stavbu, aby sme sa presne dostali všadiaľ pod hrúbky múrov, kde boli rozdielne od hrúbky múrov, dokonca ešte aj výšky podlák a hrúbky tých spodných betónov boli úplne rozdielne a inej kvalite, takže myslím si, že pokiaľ tam boli skúsení stavbári a tí sa na to dívali, tak asi vedeli, o čom hovoria a myslím si, že spochybniť sa dá všetko a každý, ale myslím si, že niečo iné, keď za to nesie priamo niekto zodpovednosť s tým, že sa po niečo podpíše alebo nepodpíše. Nech sa páči, pán Hofmann. Ja som medzi riadkami povedal jednu vec a poviem to teraz priamo, prečo stavebný úrad tú stavbu povolil, keď nebola technická dokumentácia, lebo ešte raz zopakujem. Na tej šesťbytovke môžem hovoriť, bol jeden otvor a to bolo pivničné okno a cez to hrúbku múru zmerali, aby tú technickú dokumentáciu mohli spraviť, lebo technická dokumentácia súľad s tým bola aj hrúbka múrov. Či sú základy, či sa strecha môže zaťažiť nejakým nosom na meter štvorcový, alebo jak to oni brali a povedali, že bez technickej dokumentácie budovy niektorí stavbárci nezobere na triko, že tam povolí nám strechu, kroby nové robiť, že proste jednoducho nedovolí si to spraviť zo statického posudku, aby nám nezačali praskať múry, aby niečo nezačalo. Proste technická dokumentácia na začiatku bola potrebná a najpotrebnejšia vôbec, aby sa nejaký stavbár ďalej na to pozrel. A tu sa stavbári pozreli, dali okrúhlu pečiatku a stavebný úrad to všetko odobril a potom sme riešili technickú dokumentáciu a navýšenie o 110 000 eur na dodatočný posudok, ktorý mal byť statický aj všetko, takže proste ja ešte raz znova zopakujem, hlasovať o tom nebudem a zdá sa mi to ako nehospodárne nakladanie s majetkom mesta, ktoré budeme odsúhlasovať. Ďakujem. Pán poslanec, ešte vás musím upozorniť, že skutočne preto riadiaci orgán schváluje akúkoľvek zmenu
aby sa vyjadril a odsúhlasil tzv. Oprávnený výdavok. A ten výdavok je už úplne jedno, či bude platený zo štrukturálnych peňazí alebo zo spolufinancovania. Pretože pokiaľ riadci orgán neschválí tzv. Oprávnený výdavok, tak jednoducho toto nie je možné. On schváluje každú položku. A to, že vidíte spochybniť aj stavebný úrad, myslím si, že skutočne odborní spôsobili človek aj pán inžinier Šišiak a toto sa mi zdá už ako niecelkom v poriadku, že tu niekto dá na niečo razítko, len tak, neviem, čomu by som to prirovnal. Pán inžinier Šišiak, chcete sa k tomu vyjadriť, ste sa hlásil škôr. Súčasťou projektovej dokumentácie, ktorá išla na stavebné povolenie, teda aj v práci projektanta, ktorý realizoval tie projekty, ktoré išli na stavebné povolenie, bolo aj tzv. Skreslenie skutkového stavu. Čiže my sme súčasťou stavebného konania, alebo teda na stavebný úrad bola predložená aj projektová dokumentácia skutkového stavu. Len v tej dobe sa nedalo dostať ani k základom, nedalo sa dostať ani k podkrovu, nebol tam výlez do tej strechy a tieto veci sa dali objaviť len pri demontáži. Toto sme, kým bola stredisko, ako zdravotné stredisko v prevádzke užívané lekármi, nemohli sme tam začať rozoberať čas strechy, aby sme sa vedeli dostať do podkrovia. Takisto sme nevedeli od spodu sa dostať a skontrolovať každú vec. Vychádzalo sa z určitých predpokladov, alebo teda projektant, ktorý pripravoval projekty pri skreslení skutkového stavu, na základe ktorého on pokračoval ďalej v tom projektovaní, tak zistil on to, čo sa dalo zistiť a bolo to skreslené. To znamená nejaké rozmery a tieto veci. Ešte k tomu dodám znovu jednu vec. Namiesto určitej sumy, ktorú sme mali zaplatiť za realizáciu celej tej stavby, tak z mestských peňazí po 110 tisíc eur zaplatíme viacej. A to mňa osobne zaráža a štve. Nič viac k tomu nedodám. O 110 tisíc eur navyše. Z našich peňazí. To sú peniaze všetky, ja o tom robím zastupiteľstvo. Ale vrátim sa aj samotná tohoto projektu. Buď teda budeme niečo urobiť preto, aby sa kvalita života v tomto meste zmenila a zvládneme tento projekt, ktorý nie je jednoduchý a o tom by mohol svoje porozprávať aj projektový manažer pán Hudec, pretože to sú hodiny a hodiny, kde vlastne sa menia nejaké rozpočtové výdavky a tabulky v systéme ITZ, ktorý má na starosti riadci orgán. Čož nie je jednoduché. To isté robí aj pán inžinier Šišiak a ja si veľmi vážim túto prácu, ktorá je neskutočne náročná, pretože kto nerobil a nerealizoval projekt zo štrukturálnych fondov a zmenové konania, tak si to nevie ani predstaviť. Ale je na nás, či jednoducho takýto projekt zrealizujeme, takýto projekt dokončíme, ktorý bude slúžiť týmto ľuďom, nikomu inému, pretože naďalej má zdravotné stredisko bývalej ubytovni, ktorá nesplňala podmienky už ani šírkami schodisk a ničím, ani výťahmi, ani sociálnymi zariadeniami a budeme sa na to dívať tak ako, neviem, my a ja teda, kde veľmi často mám pracovné rokovania, hlavne teda čo týka inžiniera Šišiaka a pána Hudeca, samozrejme, že ešte aj projektanta a zhotoviteľa, ako ďalej pokračovať s touto veľmi, by som povedal, komplikovanou stavbou alebo možno nešťastnou, tak aby sme ju dokončili, pretože buď tú stavbu zrealizujeme a bude slúžiť tým ľuďom, alebo jednoducho nezrealizujeme. My sme tie požiadavky už v minulosti, asi pamätám, prvá vystupovala s požiadavkami pani inžinierka Válková, ako pani inžinierka Vavrová, pardon, ako poslankyňa, kde už sme boli mnohokrát oslovovaní na rekonštrukciu tohto zariadenia, mnohokrát oslovovaní na bezbariérové prístupy, pretože to je už bežným štandardom. A pokiaľ teda sa snažíme budovať toto mesto vo všetkých oblastiach, tak si myslím, že aj keď sme mali možnosť získať finančné prostriedky a mať schválený tento projekt za 800 tisíc cca, tak si myslím, že to bolo našou povinnosťou. Tento objekt bude slúžiť nielen
našim obyvateľom, ale aj všetkým obyvateľom spádovej oblasti. Buď teda sa budeme radiť medzi mestom s vyššou infraštruktúrou a s vyššou kvalitou života aj pre tie okolité spádové obce, ako asi teda aj okresné mesto, pretože mnohí nám dávajú taký prírastok, že znamená ako okresná dedina. A budeme sa teda snažiť tak, ako to najlepšie vieme, ako sa nám dá túto infraštruktúru budovať. A to je z môjho pohľadu všetko, čo som chcel povedať. Nech sa páči, pán poslanec. Ja poviem znova len k tomu, ja sa nebránim s realizovaním projektu na zdravotnom stredisku. Bránim sa tomu, aby po tejto sume 110 tisíc neprišla ďalšia suma, ešte ďalšia. Nakoniec vo finále si povieme, že nás to nestalo x peňazí, ale xy peňazí. A jednoducho potom sa budem zamýšľať nad tým, či vôbec ten projekt mal opodstatnenie v tom zmysle, že sme ho dodatočne museli sanovať niekoľkokrát podotýkam, a z peňazí mesta navyšovať, lebo poviem to otvorene. Aj táto vláda mala nejaké rozpracované projekty od tej minulej vlády a niektoré projekty museli stopnúť, lebo boli mega podotýkam, predražené a musia robiť nanovo projekty, lebo jednoducho to už aj expertom z Európskej únie možno trieskalo niekde s dverami a s tým, že akú máme my dneska pracovnú silu, koľko musíme zaplatiť a jednoducho niektoré stavby, diaľnice a podobné veci boli drahšie ako v zahraničí, kde je úplne niekde inde aj platí, čo sa týka realizácie. A ja celkovo, ja to hovorím len na to, aby som sa nedočkal toho, že zo 110 tisíc budú ďalšie sumy a budeme tu takto sedieť pri ďalšom mimoriadnom zastupiteľstve, lebo už sa vrátiť nebudeme môcť späť, len budeme môcť odbytnú tabuľku, súhlasím a navýšme to a robme ďalej. OK, beriem. Nech sa páči, pán poslanec. Ja som tam bola a som rada, že sa to vôbec začalo robiť, lebo úroveň toho, že ľudia po úrazoch chodia po schodoch na rehabilitáciu, na zubárovi na tretie poschodie a možno je dobre, že sa tá budova otvorila. Neboli ste sa pozrieť, ako vyzeral ten strop. Bol to strop nad diabetickou ambulanciou. Keby tak bol padol, keď tam je 50 ľudí tým ľuďom na hlavu, bolo by to bývalo asi horšie ako teraz, keď sa to dodajú tie peniaze a urobí sa tá budova na úrovni a bude slúžiť všetkým ľuďom, aj nám. Pán kolega, toto bude už ako taká televízna súťaž, ale spochybniť sa dá všetko. A navrhnúť riešenie, ako sa to dá zrealizovať v tomto stave, to som tu ešte nepočul. Pán kolega, až niečo chcete nové povedať, poprosím vás, ale neopakujte sa. Veľmi som zrozený z toho, teraz dobre, pani kolegyňa, ja poviem jednoducho, treba to zrealizovať, ale ja sa normálne hrozím toho, že mesto dokázalo doteraz prevádzkovať budovu, ktorá bola v technickom stave takom, že sa išla zrútiť jak domček z kariet. To bolo ohrozenie a mesto riskovalo tých ľudí, tých pacientov, tých lekárov, ktorí tam boli. No proste mesto nemôže prevádzkovať, keď dneska hovoríme o tom, že tá budova bola úplne že prehnitá, celá zlá, že by úplne bola spadla, keby fúklo do nej, že väčší vietor bude, alebo nejaká väčšia výchrica, ale ja neviem, no ja som zrozený, že sme vôbec takúto budovu prevádzkovali teda. Akože z toho hľadiska, ako ja sa nebránim rekonštrukcii, ale znova o prevádzkovaní hovorím a o navýšení tých prostriedkov. A to sa mi zdá neuspodávam. Pán kolega, aspoň si hovoríte, čo hovoríte. Mesto túto budovu vôbec neprevádzkovalo. Veď vy rozprávate ani o tom, o čom nič neviete. Len máte nejakú predstavu, čo by ste mal povedať. Toto je majetok mestského podniku služieb, prevádzkového mestský podnik služieb. A teraz sa to zistilo. Skutočne sa zistilo, že ten strop mohol kedykoľvek spadnúť. Veď to potvrdili všetci, ktorí tam boli. Ešte strop nikdy nebol zavesený na krochy od strechy. Veď to prvýkrát v živote videli. Druhá vec, otekala povrchová voda z toho celého objektu. Po odkopaní, až keď sa robili odkopy na základe prvej zmeny projektu zo strany statika, sa zistilo, že po dvoch metroch nefunguje ani povrchové otoky hlavného zvodu z tej strechy, pretože boli úplne zabité zemou a kam sa tá voda strácala, to nikto nevedel. Keď sa spravili sondy, tak sa začalo rozpadávať vodovodné potrubie. Vodovodná ležiaca kanalizácia bola ľudová tvorivosť. Tam, keby niekto z vás videl, ako vyzerala elektroinštalácia, tak pán inžinier, skúste dať pani poslancovi všetku fotodokumentáciu, ktorá tam bola, nech ju má k dispozícii a nech potom si pozrie toto celé, ako to vyzeralo a nech potom niečo o tom povie. Pán poslanec Zuber, nech sa páči.
Ja sa opýtam, mestský podnik služie, akú účasť mesta má vo svojej SROčke? Je to 100% účasť vlastníctva mesta, to znamená, že tá SROčka nie je nič súkromné, nie je nič nehorázne. Proste my tam máme 100% účasť mesta, je to mestská SROčka. Takže ja hovorím, je to 100% majetok mesta, takže to mesto a možno aj tá firma, ktorá je so 100% účasťou mesta, by sa nemala vyviňovať z toho, že jednoducho my sme nevedeli, my sme nemohli, my neviem čo. Keby to bola súkromná firma, tak to pochopím, že nejaký šlendrián to tam riadil, aj to riadi dneska ten šlendrián jeden, ešte tú firmu. A jednoducho toto poukazujem na to, 100% majetok mesta je v tej SROčke, takže nevyviňujme sa z toho, lebo nie je to pekné pred občanom, aby sa niekto z toho vyviňoval. Ďakujem. Pán kolega, nikto sa stále nevyviňuje. Toto sú skutočne prejavy minimálne, buď teda neznalosti, alebo neviem. Dobre, nech sa páči, pán kolega. Keby som možno len tak do minulosti, nechcem reagovať na kolegu toto Uberta, lebo som nemala, ale mestský bytový podnik, to bola kedy vlastne prevádzkovala toto zdravotné zredisko, kde si vlastne aj ty bol v dozornej rade v tom čase, 2007-2008, to je jedna vec. Ďalšia vec je tá, že teraz tuto ideme spochybňovať tieto veci. Veď my sme nemuseli teda nič robiť, mohla nám to náhodou padnúť, nemuseli sme sa vôbec... Tieto nervy sme si vytočne vlastne asi urobili. Len sám si staval rodinný dom, mal si dom s garážou a robil si novú stavbu. A potom si pred koncom zmyslel, že si postavíš garáž vonka, nabíjšil si náklady. A to je rodinný dom v akej hodnote a zdravotné sedisko. Tak sa zamyslí nad tým, že vlastne čo teraz kritizuješ, hodnotíš, obviňuješ, konšpiruješ, neviem, Jaro. A popri tom niekedy sa zamýšľam, že či vlastne teda tuto sa prezentujeme na kamere, ideme sa rozprávať o tom a keď dostanem od vás nejaké vyjadrenia, nejaké majetkové priznania, tak ešte sedím 15 krát, lebo jednoducho 14 sa nevieme vypísať podľa vysvetlíkového dokumentu. Ale tu idem robiť sa odborníkom na stavbárov, na statikov, na všetko možné. Ty si myslíš, že nás to tu takisto baví, že jednoducho my ideme teraz niečo tu riešiť, niečo zlé nechalé? Tým pádom vlastne spochybneš prácu na všetkých, aj celého úradu, Jaro. Ale to na to som si zvykol. Nech sa páči, ešte pán kolega. Ešte raz, neber to úst moju stavbu domu, lebo tá bola z projektu. Ja som na tom projekte ani na základu nič nemenil. Ja som tam len si nejakú miestnosť zmenil jej účel, za čo som dostal eventuálne potom aj pokaranie a pokutu od mesta, lebo som to urobil pred tým, ako som mal právoplatné stavebné. Stalo ma to kopec peňazí, ale bola to moja chyba, podotýka, moja. Neuškodil som nikomu v Žarnovici, ani jednému občanovi s tým, ale tu sa týka o ten verejný majetok, znova zopakujem, my z verejných peňazí niečo riešime a ja sa obávam toho, a preto to tu takto prizvukujem dneska viackrát, aby okrem tých 110 tisíc pred koncom realizácie stavby neprišlo zase nejaké mimoriadne zastupiteľstvo, kde zase budeme žiadať niekoľko desiatok tisíc, lebo sa nám objavilo niečo také, s čím sme nerátali na začiatku, v strede a rátame s tým len na konci. Proste akože chcel by som sa tomuto vyvarovať a preto vravím dneska, ja tento návrh nepodporím, ani o ňom hlasovať nebudem. A môžete si o tom myslieť čokoľvek, lebo ja s tými verejnými financiami chcem narábať zodpovedne, a aby sa narobilo s nimi transparentne. 110 tisíc pre mňa, smej sa na tom, pán primátor. 110 tisíc sa dá použiť na iné veci v meste, keď by sme to tak už zobrali do dôsledku. Ďakujem. Pán kolega, skutočne ty vôbec nevieš, čo rozprávaš, ale rozprávaš. Vôbec nevieš. Skús sa opýtať pána Hudeca, aké je problematické zmeniť položku za nejakú inú položku, aké je problematické zmeniť vôbec projekt, to sa ti ani nesníva. To z toho tvojho garážou, ten problém, ktorý si tu riešil a spomínal, tak to bola sranda, ale skutočne hovoríš o veciach, o ktorých skutočne nemáš absolútne ani áno. A keď sme pri tom navýšení toho rozpočtu, tá hodnota toho projektu, ktorý teraz robí pomaly od základov, tak tá cena bude navedená do hodnoty majetku. Veď tie peniaze nikde inde neodídu. Len možno sa vyvarujeme tomu, že nám nespadne tá budova, tak ako by nám to bolo bielo možno hrozilo. Ja sa nejdem teraz vyjadrovať a nie som ochotný spochybňovať akýchkoľvek statikov, pretože viem, aká je ich náročná práca a viem, akú zodpovednosť nesú za svoj podpis. Nech sa páči ešte, pani kolegyňa. No ja som sa vlastne ešte chcela opýtať, teda aké navrhuješ riešenie. A my by sme boli najradšej, keby sme boli urobili za 800 tisíc všetko budovu na komplet, nová, všetko by nám bolo, výťahy, ambulancie. Aké navrhuješ riešenie? Kritizovať vie každý a spochybňovať prácu.
Prosím vás, ešte nekladme si už otázky, skúsme teda, až niekto bude mať nejaký iný návrh, môžeme sa o tom porozprávať. Pán kolega, ešte na to zareagujte. Áno, sa reagujem, poviem jednu vec do kamery, nech sa niekto za to omluví, že sme jednoducho detailne neurobili, že sme možno pochybili, že jednoducho sme to urobili tak šlendriánsky z nejakých percent, jednoducho sme to neurobili poctivo. Povedz to aspoň do kamery, možno to tí ľudia budú vnímať lepšie, keď tých 110 tisíc dáme z toho vrecka, že sme tam niečo opomenuli. Možno to bude to, čo mňa uspokojí trošku, že aspoň niekto povie, nie že vytiahneme, ale omlúvam sa, možno že sme to mohli spraviť ináč, ale neurobili sme, omlúvam sa za to, že to tak nie je. Ďakujem. Pán kolega, ja predsa nemôžem spochybniť ani projektanta, ani statika. To ty dokážeš spochybniť za to všetkých, pretože skutočne teba je tu škoda. Ja dúfam, že si ťa pozvú niekde tam do nejakého poradného orgánu na nejakej centrálnej úrovni, pretože nedovolím... O poradných orgánoch som. Tak, ďakujem, no gratulujem, to určite. Lebo skutočne ja si nedovolím spochybniť ani projektanta, ktorý fakt nesie za to, čo podpíše nejakú zodpovednosť, ani statika, to si jednoducho nedovolím. Ja skôr sa snažím počúvať tých ľudí, ktorí tomu trochu rozumejú a možno až na základe toho, čo oni dokážu pripraviť, sa môžeme nejakým spôsobom rozhodnúť. Ale pán Šišiak, vy ste chcel ešte zareagovať? Pán Hudec. V podstate to isté som chcel povedať, že projekt nerobilo mesto, projekt je robila odborná organizácia projektová, ktorá to zabezpečovala, ktorá vyšla výberovým konaním zo súťaže a tieto veci sa riešili cez odborné spôsoby. Pán poslanec. Ja ešte aj na vás zareagujem. Áno, mesto to financovalo, to znamená, že práve od mesta by som očakával, že mesto možno povie ten posledný bod k tomu, že sú to naše mestské peniaze. Dobre, urobili ste vy chybu, urobil nejaký projektant chybu, v pohode, ja sa nebránim. Ale v konečnom dôsledku mesto prichádza o peniaze, nie vy, nie tá firma, ktorá pochybila, ale mesto. Podotýkam mesto. Z našich peňazí, chybou niekoho, tie peniaze predsa len potečú na niečo, čo vôbec potiec nemuseli, podľa môjho názoru. Možno, že až tá stavba skutočne bola taká, ako sa nakoniec preukázalo. Tak o akom vyhazovaní peniazí si tu hovorí, že proste bola v katastrofálnom stave, to by bolo vyhodenie peniazí, keby sa nám potom možno stavba zrutila, ale ja sa neviem tomu vrácať. Pán kolega ešte, Bavo. Prosím vás, ako... Musím začať tak, že zúčastnil som sa toho 29. júna na tom kontrolnom dni. Z tohto miesta ďakujem všetkým kolegom poslancom, ktorí sa tam zúčastnili, lebo tam sa vám mal chlieb. A tam bolo treba povedať takéto múdrosti, ktoré pán kolega Uber akože nadobudol, neviem kde, ale dobre budíš. Aj kolega mladší, čo bol, tak sa ospravedlnil. Tí, čo ste tam boli, videli sme to, tam sa to lámalo, tam sa to riešilo, či vôbec pokračovať, či to vôbec nechať. Končilo to tak, že ten statik tú správu nakoniec napísal. Teraz po boji samozrejme každý bude múdry, všetko sa dá spochybniť, ale tedy bolo podstatné, aby sme sa tam zúčastnili a vyjadrili a dávali nejaké otázky a nie teraz do kamery, toto sa treba dievať. Ďakujem. Pani viceprimátorka, nech sa páči. Ja poprosím vlastne z mojej pozície dať návrh predstavateľovi, teda prečo sa dali pánu Birchorovi, poci dali návrh, aby dal hlasovať, lebo jednoducho to už asi nemá význam. Stali sa handrke, ako povedal pán kolega, ako každý mal právo tiež na kontrolný deň a tam sa mohli diskutovať aj so statikom, hodnoviteľom, projektovým manažerom. Takto, ako procedurálny návrh na ukončenie rozpravy. Na ukončenie rozpravy a jednoducho to hlasovať. Je tu teda procedurálny návrh od pani viceprimátorky na ukončenie rozpravy k tomuto bodu. Poprosím vás, predkladám tento návrh. Kto je za ten návrh pani viceprimátorky? Poprosím vás, kto je za návrh k ukončenie rozpravy? Jeden je proti, ostatní sú za. Dobre, takže na základe tohto procedurálneho návrhu končím rozpravu k tomuto bodu a poprosím vás, budeme hlasovať o návrhu na uznesenie k rozpočtovému opatreniu číslo 8 z roku 2020. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie rozpočtového opatrenia. Ďakujem.
Všetci prípadne hlasovali za. Dobre. Kolegyne, kolegovia, dovolte mi teda, aby podľa schváleného programu dnešného rokovania sme prešli k bodu číslo 4, to je bod rôzne. Ja alebo pani kolegyňa, neviem, kto bude informovať, lebo určite ste zachytili informácie, že funguje už hydrometeorologické meracie zariadenie v areáli materskej školky. Verejnosť začala to sledovať. Bohužiaľ sa stala jedna taká nemilá vec, že máme to potvrdené dnes od Slovenského hydrometeorologického ústavu, že sonda, ktorá je na tomto zariadení, ktorá vlastne odoberá určité vždy určité segmenty odlušia ako takého, tak bohužiaľ jednoducho je porucho a vykazuje nejaké poruchové hodnoty, tak zo strany správce Slovenského hydrometeorologického ústavu bola zademontovaná, boli tieto výsledky dočasne odstavení z toho monitorovania a prevádzať na nej opravu, takže tieto zariadenia podliehajú skutočne prísnej kontrole, pretože sa tam objavili hodnoty, ktoré vysoko prekračovali povolené hodnoty a nakoniec teda prevádzkovateľ zistil, že došlo takéto závade na tom zariadení, takže momentálne sa pracuje na tom, osraní. Áno, tá nová sa momentálne kalibruje, takže nie tento údaj spustený zatiaľ k dispozícii ani verejnosti na stránke Slovenského hydrometeorologického ústavu. Takže z mojej strany krátka informácia, aby aj širšia verejnosť o tom vedela, že čo sa tam deje, lebo potom tam niekto zase kvázi v úvodzovkách dávajú svoje super odborné stanoviská a vôbec teda nie sú opreté o nejaké reálne informácie a skutočný stav. Takže z mojej strany všetko, treba povedať, že ľudia sa neobávali, žiadna tá informácia, ktorá tam bola, nezakladá sa na pravde, pretože pokiaľ by sa skutočne dosahovali takéto hodnoty, okamžite by konali aj odbory krízového riadenia okresných úradov a možno je to aj na úrovni krajského úradu, pretože niektoré tie hodnoty tam vyskočili. A samozrejme, že aj začali konať, pretože oni sú povinní potom aj voči správcom takýchto zariadení ukladať úlohy. A toto sa stalo aj teraz. Nech sa páči ešte kolegyňa. Ja som chcela doplniť ešte informáciu, vlastne určite na sociálnych sieťach dočítate, že nepriamo tam sa hovorí, že to je namontované na ulici Petra Jelinského z toho dôvodu kvôli Energy Edge, ale my sme mali potvrdené aj pracovníkmi SHMU, že emisie oxidu cirčatého nepochádzajú od spaľovania biomasy, dreva a podobne. Takže vlastne zase, aby nedošlo k nejakým dezinformáciám. Nevznikajú pri spaľovaní. A nevznikajú, takže aby bola kompletná informácia. Takže pre... A nie je to, je to vlastne mobilná, ale to je, mala byť v centre voľného času na ten projekt, ktorá mala byť stacionárna. Toto je tá mobilná, ktorá vlastne je dočasne na tej materskej škôlke. Áno, tam ešte doplňujúca informácia, že tá stabilná bude teda dodaná, ale skutočne sú zase, tie sú predmetom toho projektu z Európskej únie, kde sa mi vidí, že asi 13 miest bude takto vybraté, kde budú tie stacionárne meracie zariadenia zo štrukturálnych fondov. A preto, keďže mešká tá naša požiadavka, tak Slovenský hydrometeorologický ústav nám vyšiel v ústrety a poskytol túto jednu mobilnú, ktorá sem bola presunutá, tak teda, aby boli k dispozície tie údaje o kvalite ovzdušia, no a trošku zazmetkovala, takže viac menej nič sa nedá. Vlastne nedochádza to nejakému mareniu výsledkov zase, aby to nepovedal, že to stavilo z toho dôvodu, boli upozornení a takisto nemá nikto u nás mesta prístup ani z zložené firmy do nejakej úkoly sa nemôže vykonávať, ktoré súvisia s prevádzkou, takže len z SHMU, tak aby nedošlo zase dezinformáciám, že niekto niečo manipuluje, meria tak ako treba. Áno, všetko sa dá spotrebniť, dneska som to už povedal. Dobre, nech sa páči, sme boli rôzne, pán poslanec Zuber. Ok,
Keďže som v bode 3 už nemal možnosť reagovať, tak rôznom sa ešte k tomu vrátim a vrátim sa k tomu. Jak pán poslanec Bálko povedal, že mali sme reagovať tam na danom mieste. Nemohol som sa zúčastniť, ma mrzí, ale mohol sa zvolať teda, keď sme mali reagovať ako poslanci. Mimoriadne zastupiteľstvo, či chceme ďalej pokračovať. To je len odpoveď na to, že mali sme, jak dneska sme ho zvolali kvôli navýšeniu, zvolať, či ideme ďalej pokračovať, keď ešte bol čas. Takže k tomu sa už vracať nechcem. Jednoducho nebolo zvolané. Vrátim sa k tomu. Dnes si kvôli tomu zvolané. Už sa v tej stavbe asi pokračovať bude musieť. No dobre. V danom čase ešte možno nie. Teraz chcem povedať jednu vec. Keď sa tu bavíme o tých emisiách v meste, pred pár rokmi, a to na pár záznamoch aj z kamerového záznamu z zastupiteľstiev bude. V meste Žarnovica určitá firma, nebolo to profesionálne meranie, lebo to by sa vtedy nebol odvážil nikto, robila cez hygienu kvalitu ovzdušia a vody niekde možno v meste. A podotýkam, ja som tu presťahovaný s manželkou od 97. to je nejakých 23 rokov, dovtedy moja manželka nemala žiadne alergie. Odtedy postupne, a to lekári v karte zdravotnej to má, trpí na reakciu s chrómom, kobaltom a niklom. Proste má kožnú alergiu. Moja staršia dcera to isté, ja sa pýtam, či možno tá stanica je aj na takéto niečo zadovážená, že aj takéto niečo zistí, lebo to sú ťažké kovy. A s ťažkými kovmi sa tu niektoré firmy zapodievajú, možno dneska už lepšie filtrujú, lebo vtedy ja som robil opatrenia, aj som upozorňoval, lebo možno vtedy dobre nefiltrovali, tak neviem, že či aj toto nebude zistenie do budúcnosti, že zase tieto ťažké kovy budú tu vo vzduchu a vo vode. V meste Žarnovica dúfam, že nie, lebo pred pár rokmi to takto bolo a dneska, do dneska moja manželka na to bere medikamenty, lebo má zlé reakcie na takéto ťažké kovy. Takže len na margo toho som chcel povedať, že možno niečo sa tu zistí a to bude teda relevantné meranie aj na takéto údaje, že čo sa týka iných firiem, ktoré pôsobia v našom meste a v našej aglomerácii. A bol by som rád, keď už v zahraničí tieto firmy to vedia robiť poctivo a platiť za tie filtre a proste zaplatiť nejakú sumu za životné prostredie, keby to robili potom aj u nás v Žarnovici. Treba si pozrieť na stránke ZAMU, ktoré hodnoty meria táto hydrometeorologická stanica, meracia, a tam možno, kto chodil pravidelne do školy, sa dozvie, či aj takéto prvky tam zaznamená, respektíve hodnoty. Ochranu ovzdušia kompletne má na starosti okresný úrad, odbor starostlivosti o životné prostredie, to znamená, že my sme len pri tých malých zdrojoch, takže pokiaľ by sa týkalo malý zdroj a iné prvky, tak to určite my by sme mohli vo veci aj konkrétnejšie konať. Takže ten projekt je z Európskej únie, to meranie tej kvality nastavovali zrejme asi na tie najdôležitejšie hodnoty, tí ľudia, ktorí sa v tom vyznajú, ja sa v tom nevyznám. A budeme sa tešiť na to, že bude táto mobilná vymenená za tú stabilnú stanicu hydrometeorologickú, tak ako sme ho mali schválené v projekte, je to už kvalitnejšie a stabilnejšie zariadenie. Sme v bode rôzne, nech sa páči. Pokiaľ nikto nemá do bodu rôzne nič, dovolte mi teda, aby som ukončil tento bod. A prešiel by som bodu číslo 5, to som interpelácie poslancov, podnik, kolegovia, máte sa tu bodu niekto niečo? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som teda ukončil aj bod číslo 5. A bod číslo 6 máme zároveň všetkým a vám ďakujem za to, že ste sa zúčastnili, že ste si našli mimoriadne čas cez toto dovolenkové a prázdninové obdobie a ktorí ste pristali k tomu, že dnes tieto výstupy, ktoré boli prijaté na uznesení zastupiteľstva, na to môžu možno spájať život a život. Ďakujem pekne a teším sa na ďalšie svetlo. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.